Stojíme pred našou Porsche Clinic, špeciálnym projektom, ktorý sme urobili prvýkrát a sami sme veľmi nadšení a veľmi nás teší, že to najdôležitejšie naši klienti nám dávajú veľmi príjemné a milé ohlasy, tak asi sme urobili dobrý krok. Myšlienka našeho projektu je ísť za našimi klientami, byť im na blízku, tak trochu sa povenovať aj ich vozidlám v tom mieste, kde jazdia, pozrieť sa na ne, urobiť nejaký kárček a porozprávať sa vlastne o tom, čo sa práve blíži, či sa blíži nejaký servisný interval a tak ďalej. To znamená, čo najväčšia starostlivosť, ktorú sa snažíme dať našim klientom, aby sa nemuseli oni sami pýtať, ale to je práve to crème de la crème, že my sa snažíme byť tým strojcom tej myšlienky, tej idei, nápomocný v tomto smere a byť ústretový a sami dbať na to auto, lebo nielen ľudia majú narodeniny, ale aj vozidla, lebo je to vždycky veľká udalosť, keď si klient plánuje svoje vozidlo a plní si svoj sen. Takže sú nejaké prvé narodeniny vozidla, druhé, tretie a s tým sa spájajú aj nejaké servisné intervály alebo to, čo to auto potrebuje. A preto sme tu, aby sme sa pri dobrej káve v našej Porsche Clinic v krásnom prostredí Košického kultúrparku pozreli na to, ako autíčko dospieva, ako sa mení, ako rastie, čo mu treba urobiť, taká tá malá lekárska prehliadka, aby dlho slúžilo a robilo rado svojmu majiteľovi a aby si to spolu na tých cestách užívali. Máme tu aj našich kolegov zo servisu a tí už povedia trošičku viac aj o tom, vlastne čo ten kárček, ktorý tu robíme, znamená a o čom to je. Snažili sme sa prekonať tých 400 km z Bratislavy do Košic, aby sme túto vzdialenosť skrátili našim klientom a ako som už povedala, v krásnom prostredí Košického kultúrparku, aj počas filmového festivalu a vo veľmi peknom prostredí, ktoré tu máme, si takto na letnom, krásnom, sviežom vánku pri kavičke sa povenovali tým vozidlám. Sme rádi, že sme tu v Košiciach, v krásnom meste, ktoré nás ako privítalo, prekvapilo a potešilo zároveň. Naša servisná klinika, aj keď v malom, ale o to príjemnejšom duchu aj so zákazníkmi, urobila svoju prácu servisnú. Robili sme zvolávacie akcie na vozidlách, robili sme diagnostiky, robili sme check-out, brzdy a kontrola vizuálna. Všetko, čo sa dalo v týchto podmienkach, budeme prinášať našim klientom v Košiciach väčšiu a väčšiu podporu, čo sa týka servisu v budúcnosti. V prvom rade chcem poďakovať všetkým našim klientom, že sa zúčastnili tejto akcie, ktorí tu boli aj ktorí tu neboli, aby o nás vedeli. Ďakujem klientom za to, že sú verní našej značke. Konečne prišla Bratislava do Košic, Bratislava prišla za východom. Robili sme tu diagnostiky, robili sme tu rôzne kárčeky, rôzne kampane a tak ďalej. Nie sme tu naposledy a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu s našimi klientami.